Deje sa niečo. Nie, všetko je v pohode, len to proste nevyšlo. Daj mi penáze. Hej! Ďakujem za písomku. Dobrý deň, prosím vás, neviete o nejakom noclahu? Potrebovali by sme so sestrou niekde prespať. Potom si niečo nájdeme, prosím, nemáme so sestrou kam ísť, prosím. Ja tiež som ich videla, ale včera bola s tým druhým nie. Ona už má druhého? No, s tým prvým sa včera bola posledne. Máš zrak, pokiaľ si to neopravíš. A porozprávam sa s otcom. Super, ešte sa ho zastávaj. Že by som mu zobral mobil za 5, ktorú neviem, prečo dostal. Ďakujem za písomku. Deje sa niečo. Prosím, nemáme so sestrou kam ísť, prosím. Otec, som tu a som šťastný, že som opäť v tvojej blízkosti. Cítim sa skľúčený, tak sám a tak vzdialený od teba v tom svete tam vonku. Oče, ja viem, že si so mnou stále po všetky dní našich životov a viem, že si so mnou kamkoľvek idem. Ale moja duša nevedela dýchať tej svetskosti, nepokoji a zlobe ľudí. Potreboval som byť sám. Sám len s tebou, Otec. Prosím, odpusť mi moju chladnosť voči tým, ktorí u mňa hľadali pomoc a v ich očiach som bol nádejou. Uzdrav ma z mojej slepoty, aby som cez vlastné ťažkosti neodmietal v biedných ľuďoch vidieť teba. Veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Prosím ťa, nauč ma pozerať na ľudí, ktorí mi ubližujú tak, ako si ty s láskou na nich hľadel z kríža. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Otec, vrúcne ti ďakujem, že práve ja som synom svojich rodičov. Chcem byť dobrým, pracovitým a poslušným dieťaťom mojej mamy a môjho otca, ako si ty, Ježiš, bol poslušný svojim pozemským rodičom. Vzdial od nich nezhody a spory. Požehnávaj všetko dobré, čo robí otec a mama a smeruj ich kroky za tebou. Preto muž opustí otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Tvoj život, Ježiš, nás naučil, ako zápasiť s hriechom a zlobou tohto sveta. A tak vyzbrojený tvojou silou vraciam sa späť na to boisko. Ale už nie ako zranený.